sa tu všetci pekne leskneme a sme šťastní, že sa vidíme tvárou tvár, lebo my väčšinou divákov nevidíme. Dobre, spomenuli ste tvárou tvár, takže ja hneď nadviažem na to. Zuzana Fialová patrí medzi najvýraznejšie tváre slovenského filmu a divadla. Narodená 17. mája 1974 v Bratislave, počas rokov si získala uznanie vďaka silným dramatickým úlohám, autentickému prejavu a schopnosti preniesť na javisku aj plátno hlboké emócie. Publikum ju pozná ako herečku, ktorá sa nikdy nebála ísť až na hranicu psychických síl. No čo sa skrývalo za úspechom, potleskom a svetlami reflektorov? Aký bol jej skutočný život mimo kamier? A ako je možné, že dnes jej vlastný syn so slzami v očiach potvrdzuje smutnú správu? Sledujte video až do konca a odhalte celý príbeh života a tragického konca Zuzany Fialovej. Pokračujúc od úvodnej časti, príbeh Zuzana Fialová sa postupne odhaluje v jemnejších, no o to bolestnejších detailoch. Hoci na verejnosti pôsobila vyrovnane a profesionálne, ľudia z jej blízkeho okolia už pred rokmi naznačovali, že herečka v súkromí prežívala hlboký smútok spojený najmä s rodinným životom. V období okolo rokov 2015-2018, keď intenzívne pracovala medzi Bratislavou a regionálnymi divadlami, si kolegovia všimli jej častú uzavretosť a únavu. Po predstaveniach sa neponáhľala na spoločné posedenia, ale odchádzala priamo domov. Práve v tomto čase mala podľa dostupných informácií čeliť napätiu v partnerskom živote, ktoré sa postupne prenášalo aj do rodinného prostredia. Zdroje blízkej rodine hovoria, že Zuzana sa mimoriadne silno upínala na svoje dieťa. Materstvo pre ňu nebolo len osobnou rolou, ale životnou kotvou. V rozhovoroch z tohto obdobia opakovane zdôrazňovala, že jej syn je stredom jej sveta a že všetky rozhodnutia robí s ohľadom na jeho budúcnosť. Práve preto ju o to viac zasahovali partnerské nezhody a pocit, že rodinná stabilita sa jej rozpadá pod rukami. V Bratislave, kde dlhodobo žila, ju susedia vydali často s dieťaťom na prechádzkach, no čoraz zriedkavejšie v sprievode partnera. Tento detail v tom čase nikto verejne neriešil, dnes však pôsobí ako jeden z prvých tichých signálov vnútorného trápenia. Ľudia z umeleckého prostredia spomínajú, že aj keď na javisku dokázala podať silný výkon, v zákulisí bola zamyslená a emocionálne krehká. Tieto nenápadné momenty, roztrúsené v čase a priestore, dnes vytvárajú obraz ženy, ktorá sa snažila udržať rodinu pokope a zároveň chrániť svoje dieťa pred tlakom verejného života. Smútok, ktorý v sebe niesla, nebol náhly ani okasalý. Rástol potichu v každodenných starostiach medzi skúškami, predstaveniami a povinnosťami matky. V snahe porozumieť neskoršiemu vnútornému svetu Zuzana Fialová sa pozornosť prirodzene vracia k jej detstvu a raným rokom. Narodila sa 17. mája 1974 v Bratislave. V období, ktoré na Slovensku ešte stále nieslo výrazné sociálne a ekonomické obmedzenia. Jej detstvo sa neodohrávalo v prepichu ani v umeleckom zázemí, ktoré by automaticky otváralo dvere k hereckej dráhe. Práve naopak. Podľa ľudí z jej okolia vyrastala v prostredí, kde sa kládol dôraz na skromnosť, disciplínu a schopnosť zvládať ťažkosti bez sťažovania sa. Rodinná situácia v 80. rokoch nebola jednoduchá. Bratislava bola síce hlavným mestom, no mnohé rodiny zápasili s existenčnými problémami a neistotou. Zuzana už ako dieťa vnímala napätie dospelých, ich obavy o budúcnosť a časté mlčanie namiesto otvorených rozhovorov. Spolužiaci z jej základnej školy si neskôr spomínali, že pôsobila ticho, pozorne pozorovala svoje okolie a málo kedy hovorila o sebe. Tento sklon k uzavretosti sa v tom čase bral ako detská hanblivosť. Dnes však vyznieva ako jeden z prvých náznakov jej hlbokej vnútornej citlivosti. Už v ranom veku ju priťahovalo divadlo a umelecký prejav, no nešlo o bezstarostnú záľubu. Divadelné krúžky a školské vystúpenia pre ňu predstavovali únik z reality. Spôsob, ako aspoň na chvíľu prekročiť hranice každodenných starostí. Vtedajší pedagógovia si všimli, že dokáže zahrať emócie s neobvyklou presnosťou, ako by čerpala zo skúseností, ktoré neboli typické pre dieťa jej veku. Koncom 80. rokov, krátko pred spoločenskými zmenami, ktoré zasiahli celé Československo, prežívala Zuzana obdobie neistoty a vnútorného tlaku.
Zdroje z jej blízkeho okolia naznačujú, že doma často preberala rolu pozorovateľa a sprostredkovateľa pokoja, čo na ňu kládlo psychickú záťaž. Práve tieto tiché, nenápadné roky formovali jej schopnosť preniesť bolesť a zraniteľnosť do hereckých výkonov, ktoré ju neskôr preslávili. Na prelome 90. rokov a nového tisícročia sa život Zuzana Fialová postupne začal meniť. Po rokoch tichého pozorovania a systematickej práce na sebe vstúpila do profesionálneho umeleckého prostredia s výraznou ambíciou, no bez okázalosti. Prvé výraznejšie príležitosti prišli po jej nástupe do divadelných súborov v Bratislave, kde sa rýchlo ukázalo, že nejde o herečku jednej polohy. Kritici si už v polovici 90. rokov všímali jej schopnosť premeniť osobnú skúsenosť na presvedčivý javiskový prejav. Zlomovým obdobím sa stal koniec 90. rokov, keď sa objavila v niekoľkých inscenáciách, ktoré rezonovali nielen medzi divákmi, ale aj v odbornej verejnosti. Divadlá v Bratislave zaznamenali rastúci záujem o predstavenia, v ktorých účinkovala, a jej meno sa začalo pravidelne objavovať v kultúrnych rubrikách médií. Práve v tomto čase si ľudia z branže začali všímať, že jej herecký prejav je mimoriadne autentický, miestami až bolestne úprimný. S nástupom nového tisícročia sa jej kariéra rozšírila aj do filmového a televízneho priestoru. Nakrúcania v Bratislave a okolí jej priniesli širšie publikum a postupne aj status známej tváre slovenskej kultúrnej scény. Zatiaľ, čo pre verejnosť to bol náhly vzostup, kolegovia vedeli, že ide o výsledok dlhoročnej práce a vnútorného zápasu. Už vtedy si niektorí všímali, že úspech ju neteší okázalo. Po premiérach sa často stiahla do úzkeho kruhu blízkych a vyhýbala sa spoločenskému lesku. Z dnešného pohľadu sa práve v tomto období objavujú prvé nenápadné signály rozporu medzi profesionálnym triumfom a osobným prežívaním. Hoci jej kariéra naberala na sile a ponuky pribúdali, v rozhovoroch z tých rokov sa opakovane vracala k témam zodpovednosti, vnútorného tlaku a potreby zachovať si súkromie. Tieto vyjadrenia vtedy pôsobili ako prejav zrelosti, dnes však naznačujú, že úspech so sebou niesol aj nové tiché bremená. V tieni narastajúcej popularity sa osobný život Zuzana Fialová dlhodobo odohrával mimo hlavného záujmu médií. Herečka si od začiatku chránila súkromie a len zriedkavo hovorila o rodine verejne. Práve táto zdržanlivosť však v posledných rokoch vyvoláva spätný záujem o detaily, ktoré kedysi pôsobili nenápadne. Vzťah k rodičom bol podľa dostupných informácií formovaný skôr rešpektom než otvorenou emocionalitou. Vyrastala v Bratislave, kde jej rodičia kládli dôraz na zodpovednosť a samostatnosť. Hoci sa o nich v médiách hovorilo len okrajovo, ľudia z jej okolia potvrdzujú, že rodinné zázemie pre ňu predstavovalo stabilný bod, aj keď nie vždy harmonický. Už počas štúdií a neskôr na začiatku kariéry cítila potrebu finančnej i psychickej nezávislosti, čo ju viedlo k skorému osamostatneniu sa. Najcitlivejšou kapitolou jej súkromného života bolo materstvo. Syn sa stal pre Zuzanu Fialovú centrom každodenného rozhodovania, najmä po období, keď sa jej partnerský život dostal do úzadia. V rokoch okolo 2010 ju verejnosť často videla v bežných situáciách v Bratislave, pri školách, v parkoch, či na krátkych prechádzkach, vždy v sprievode dieťaťa, bez snahy o mediálnu pozornosť. Práve tieto obrazy dnes spätne pôsobia ako dôkaz jej snahy vytvoriť pre syna čo najpokojnejšie prostredie, mimo tlaku verejného života. Partnerské vzťahy si dôsledne strážila pred zvedavosťou médií. Informácie o manželstve či dlhodobých partnerstvách sa objavovali len sporadicky a vždy bez detailov. Podľa ľudí z jej blízkosti však osobné sklamania výrazne ovplyvnili jej vnútorné prežívanie. V rozhovoroch z rokov 2016-2019 sa opakovane vracala k témam samoty, zodpovednosti za dieťa a potrebe vnútornej rovnováhy, hoci bez konkrétnych mien či udalostí. Dnes so spätným pohľadom sa práve tieto jemné náznaky javia ako dôležité signály. Život medzi divadlom, nakrúcaním a rodičovskými povinnosťami ju staval pred neustálu potrebu balansovať medzi verejnou rolou a súkromným tichom. Jej osobný svet tak zostával zdanlivo pokojný, no zároveň poznačený tlakom, ktorý bol navonok len málo viditeľný. V
V kontraste s rastúcou profesionálnou viditeľnosťou si Zuzana Fialová dlhodobo chránila súkromný život pred verejnosťou. Je známe, že je rozvedená a má syna Davida, narodeného v roku 1997. Materstvo zohrávalo v jej živote kľúčovú úlohu a podľa ľudí z jej okolia sa práve vzťah so synom stal stabilným bodom v obdobiach osobnej neistoty. V Bratislave ju často vídali v bežných situáciách, pri školských povinnostiach, na prechádzkach či pri každodenných nákupoch, bez snahy o mediálnu pozornosť. Vzťah k rodičom bol podľa dostupných informácií založený na rešpekte a pocite zodpovednosti. Hoci o nich verejne hovorila len zriedka, viackrát naznačila, že rodinné hodnoty a výchova ju formovali výraznejšie než samotné umelecké prostredie. Práve tento základ sa odrážal v jej prístupe k výchove syna, ktorému sa snažila poskytnúť stabilitu aj napriek náročnému pracovnému režimu. Výrazným momentom v jej osobnom živote bol 24. január 2011, keď sa spolu s hercom Ľubošom Kostelným ocitla v blízkosti samovražedného teroristického útoku na moskovskom letisku Domodedovo. Utrpela zranenia, ktoré si vyžiadali hospitalizáciu v moskovskej nemocnici na približne 1 týždeň. Tento zážitok podľa ľudí z jej okolia zanechal hlbokú stopu a prispel k jej neskoršej opatrnosti, uzavretosti a zvýšenému dôrazu na bezpečie rodiny. V tom čase sa ešte verejne o psychických dôsledkoch takýchto udalostí nehovorilo, no dnes sa tento moment javí ako významný bod zlomu v jej osobnom prežívaní. V neskorších rokoch sa čoraz častejšie vyjadrovala k spoločenským témam s dôrazom na empatiu a porozumenie. V roku 2022 sa verejne prihlásila k podpore LGBT komunity, pričom zdôraznila, že tak robí ako rodinný príslušník, ako dobrý priateľ. Toto vyjadrenie zapadalo do jej dlhodobého postoja rešpektu k súkromným rozhodnutiam jednotlivcov a ochrany rodinných vzťahov pred predsudkami. Tieto momenty, rodičovstvo, skúsenosti na hranici života a verejne vyznávané hodnoty odhaľujú osobný rozmer Zuzany Fialovej, ktorý zostával dlho v úzadí. Spolu vytvárajú obraz ženy, pre ktorú bola rodina tichým kompasom pri rozhodnutiach bez potreby dramatizovania. Pozývame vás k chvíli ticha, empatie a porozumenia. Jej príbeh nie je len príbehom známej herečky, ale predovšetkým ženy, matky a človeka, ktorý niesol radosť aj bolesť. Za úspechom sa skrývali tiché zápasy, ktoré si zaslúžia rešpekt. Ak vás tento príbeh oslovil, zdieľajte svoje myšlienky v komentároch. Nezabudnite dať videu like, zdieľať ho a prihlásiť sa na odber. Ďakujeme, že si vyberáte empatiu.